Zdravím vás pri novom videu, v ktorom sa pozrieme na Faction Wars. Milosťa ma prekvapili, tých komentov tam bolo oveľa viac ako 5. Čiže asi to budem využívať častejšie, aby ste sa reálne aj zapojili do tých komentov, lebo som, ako som bol milo prekvapený, ešte raz hovorím, tak veľa z vás dalo nejakú spätnú väzbu, že radi by ste to videli, tak sa pôjdeme pozrieť hneď na prvú faction, ktorú, keď si otvoríte index, tak tu máme Bannerlordov. Sú aj otvorení, čiže môžeme si kľudne aj ukázať niečo. Poďme začať úplne od začiatku. Čo sa týka common hrdinov, tak absolútne nemá cenu ich nejako rozoberať, nikto z nich tam nie je nejaký úžasný. Keď sa pozrieme na uncommon hrdinov, veľa ľudí rado, strašne rado používa uncommon hrdinov. Nejako som sa tak cca na nich znova pozrel. Jediný, ktorý, dajme tomu, ktorého ľudia sem tam využívajú, je komandérka, ale mne vôbec nepríde nejaká tak dobrá, akoby, že by si zaslúžila ako keby byť vo vašom týme, nebodaj ju dávať na 60-ku. Je A1 je prakticky nezaujímavá. A2 vybukovaná, má 3 kola cooldown a healne jedného hrdinu o 40% HP, jej teda HP, a filne targetov Termeter, pokiaľ je healnutý, nemôže healnúť ako keby, hej, samu seba, a healuje to vždycky iba ten najmenšie HP, čiže nemôžete si vybrať, koho healnete, ale healnete toho, kto má najmenej. Má celkom OK HP, dobrý speed, či ako nemá úplne že zlé tie staty, hej, ten defens je hodne nízky, ale to až tak nevadí, ale stále nemyslím si, že je úplne úžasná, akože môžete si ju spraviť, kľudne ju dajte, ja neviem, 40-ku, 50-ku, ale úplne by som ju neťahal do tých endgameov. Čo sa týka rare, tak Bannerlordi sú na tom dosť slabo proti ostatným factions. Majú tu prakticky podľa mňa iba dvoch hrdinov, ktorí naozaj akože aspoň trochu vyčnievajú a tí vám naozaj vedia aj pomôcť. Prvá je určite Valerie, ktorá jednakže má spell, ktorý increaseuje, čiže predlží dobu vašich buffov na úplne všetkých, a zároveň zníži trvanie aj debuffov, ktoré máte na sebe. Čiže keď máte na sebe, ja neviem, provoke na jedno kolo, tak ona ich proste všetky ako keby zmaže. Plus dáva malú verziu increase ataku, čo je celkom škoda. Vie to byť na 3 kola, čiže naozaj akože pekný spell. Druhý spell, ktorý je zaujímavý, je shield. Škoda, že to má až 5 kol cooldown. A dá shield na všetkých hrdinov. Tento shield je podľa levelu, ktorý má Valerie, čiže teoreticky nemusí byť nejaká úplne akože vysoké HP alebo niečo, pretože nejde to z jej HP, ide to z jej levelu. Čiže chceli by ste ju mať asi na 60-ku, keď ju budete používať, ak náhodou. Zároveň healne všetkých podľa toho, koľko buffov majú na sebe. Čiže čím viac buffov máte, tak tým väčší heal vlastne dostanú tí hrdinovia. Čiže naozaj Valerie určite sa dá veľmi dobre použiť ako ten taký support do vášho týmu vo Faction Wars. Ďalší hrdina je Dagger. Ja ju žiaľ nemám, čiže ukázať vám ju zrovna neviem, ale je to pomerne nový hrdina, možno pol roka, možno 3/4 roka dozadu ju pridali. A hlavný dôvod, prečo by ste ju tam mohli dať, je AOE Decrease Defense skill, ktorý má síce iba 75% šancu, dajme tomu masterkami, keby chcete dávať na ňu masterky, tak masterkami to viete dať na 80% šancu. Vie to byť na 3 kola, keď ju vyknihujete, určite to vyknihujete, keď ju chcete používať vo Faction Wars, tak určite tie knižky dajte. Nemá nejaký úžasný damage, čo to ubrať vie, čiže určite dá sa použiť aj táto daggerka. Keď už som spomenul týchto dvoch hrdinov, čiže jedného toho supporta, druhého toho takého debuffera, čo tam nahodí ten decrease defense, aby ostatní hrdinovia viac uberali, tak by sme si mohli povedať taký ako keby základ k tomu Faction Wars. Máme také základné, dajme tomu 5 pozícií, nemusíte mať všetky obsadené, samozrejme niekde môžete mať viac jednej alebo viac zase nejakej druhej, ale tie také základné pozície do Faction Wars týmu by som povedal, že sú debuffer, čiže to je v podstate napríklad táto daggerka, nejaký control, to si ukážeme neskôr, to sú, pod kontrolom sa berie provoke, stun, freeze, dajme tomu aj block cooldowny, to sa môže považovať za control, a aj fear, aj true fear, tieto, týchto, ja neviem, 5 debuffov, alebo koľko som povedal, sú brané ako že kontrolujete tých oponentov a vy ich nútite do toho, aby robili ako keby niečo, čo oni by robiť nechceli, alebo aby nerobili vôbec nič v prípade, dajme tomu, toho freezu alebo stanu.
Ďalšia taká časť, ako keby, ktorú môžete mať v týme, je speed alebo turn meter, buď aj control, alebo že si ho pridávate. Typickí hrdinovia ako arbiterka, seeker, apotekári a podobne vám vedia pomôcť, aby vaši hrdinovia častejšie dávali spely, aby ste chodili na kolo častejšie. Čiže keď máte tých hrdinov na dostatočných speedoch a ešte k tomu pridáte ten turn meter alebo increase speed buff, tak tí vaši hrdinovia pôjdu len ešte rýchlejšie a častejšie budete môcť rotovať tie spely, tým pádom častejšie sa vám budú znižovať cooldowny a celkovo ten Faction Wars pôjde tak jednoduchšie, krajšie a vaši oponenti nepôjdu tak často na kolo. Ale teda z rare hrdinov by som naozaj odporúčil viac menej iba týchto. Pozeral som si ich, dajme tomu ten Steadfast Marshall aspoň vám vie zavejlovať hrdinov, čiže má dosť vysoké HP, keby bol napríklad v Shieldsete, tak aj ten Steadfast Marshall sa dajme tomu dá použiť. Má strašne nízky speed, ale to prakticky ani nevadí. Ide o to, že by ste ho dali na vysoké HP, čiže oponenti by ho len ťažko zabíjali a všetci vaši hrdinovia by boli pod tým veľom, to znamená, že by ich nemohli oponenti targetovať, iba keby dávali nejaké AOEčko, tak iba vtedy by vlastne im nejakým štýlom mohli ubrať. Čiže z tých rare hrdinov dajme tomu títo dvaja a možno ešte aj ten Steadfast Marshall není úplne najhorší. Čo sa týka epikov, tak Bannerlordi sú celkom dobre vybavení. Možno by som začal hrdinom, ktorého viete získať z Doom Tower. To je asi najjednoduchší spôsob, ako tuto viete získať hrdinu. Nepočítam Hordina, lebo Hordina, ako viete, príliš ja osobne neodporúčam. OK, mohli by ste povedať, že ešte Lordly Legionary, toho získate za, dajme tomu, asi 120. deň alebo 90. deň, také niečo. Čiže môžeme aj jeho spomenúť. Jeho využijete prakticky iba pri boss fightoch, ale tam dokáže vám naozaj pomôcť. Jednak, že vám pridáva continuous heal, čiže sa zároveň vaši hrdinovia aj healujú a vie tam nahodiť ten decrease speed na bossa, čo je úplná paráda. Keď tam už ten decrease speed je, tak vie znížiť aj turn meter o nejakých 20%, čo není na zahodenie a zároveň aj jednotkou tam nahadzuje heal reduction. Nie som si úplne istý, či niektorí bossové nie sú na toto imunní, ale keď náhodou nie sú, tak aj to vám vie ako keby urýchliť nejakú tú cestu za víťazstvom. Čiže Lord Legionary určite nie je nejaký úžasný, ale tiež sa dá použiť hlavne na tie boss stage, ktoré práve bývajú tie krkolomné. No ale keď som spomenul týchto dvoch, tak tretí, ktorého viete získať z Doom Toweru normálu, čiže to by mal byť schopný každý, kto už sa zaujíma o Faction Wars, tak Archmage Helmuta získať. Archmage Helmut je určite hrdina, ktorý sa oplatí spraviť, kľudne ho dajte aj na 60-ku, dá sa využiť aj na kopec iných miest, kľudne aj do arény, kľudne do dungeonov, naozaj Archmage Helmut je úžasný hrdina. Jeho aj jednotka, nič nejaké extra zaujímavé, A2 je prakticky ten kontrol, ktorý som spomínal, čiže vie vám stunnúť všetkých okrem jedného hrdinu. Není tam tá šanca úplne obrovská, keď to máte vyknihované, tak tam máte 75% šancu na stun, ale aj v momente, keď nedáte stun, tak aspoň decreasnete turn meter o 20%, čo tiež není úplne najhoršie. Čiže Archmage Helmut naozaj úžasný hrdina, používam ho aj ja. Zároveň on prináša ešte aj ten taký support cestu, hej. Čiže vie vám nahodiť ten increase speed, čiže vaši hrdinovia budú chodiť častejšie na kolo a zároveň vám pridá increase crit rate, increase crit damage, čiže viac budete uberať a väčšiu šancu budete mať na to, aby ste dali ten crit. Jeho aura je žiaľ iba do arena battlov. Ja si myslím, že keby to dali napríklad na tú Faction Wars, bolo by to možno aj lepšie, lebo 17% do arény ako niečo nejaké zrovna úžasné. Možno mu mohli dať 17% kľudne aj in all battles, podľa mňa by to nebolo stále nič OP. A má ešte takú zaujímavosť, ktorú ale vo Faction Wars nejako extra nevyužijete, a to je, že je imunný všetkým turnmeter, všetkým efektom, ktoré znižujú váš turnmeter. Zároveň má úplne úžasné staty, hej, 108 speed na 60-ke, to je akože naozaj na epic hrdina veľmi veľa. Má vysoké HP, vysoký defense, pritom stane ešte, možno som zabudol spomenúť, že vlastne potrebuje critical rate. Ale toto je určite hrdina, ktorého veľmi dobre využijete práve vo Faction Wars. Ďalší hrdina, ktorý vyzerá možno pomerne nevábivo, naozaj je to proste iba čistá plechovka, je Seneschal.
Od neho by ste čakali, že to bude nejaký common hrdina, ktorý pomaly ani nemá spely, ale jeho provoke spolu s counterattackom, ktorý má 100% šancu na to, aby ho nahodil, má 4 kola cooldown, je naozaj úžasný a aj vďaka nemu sa mne darilo vo Faction Wars ešte predtým, ako som ho dokázal dať celý, tak naozaj Seneschal odvádzal úžasnú robotu. Zároveň má viedať aj Perfect Veil a Continuous Heal na jedného nejakého spojenca. Vie to dávať skoro stále, čiže naozaj akože aj toto sa dá určite využiť. A zároveň dáva Leech. Ten Leech viete využiť pri tých bossoch, naozaj tam sa to nezdá, ale ten Leech vám vie zachrániť krk vo veľa situáciách. Zároveň tým, že on si na seba nahodí counterattack a provokne všetkých enemy, tak keď na ňo útočia aj vo wave-ách, tak on častokrát nahodí Leech aj na tých zvyšných hrdinov, ktorí sú proste v tej nejakej vlne a tým pádom sa viete aj o nich nejako dohýlovať, keď by ste náhodou strátili nejaké HPčka, tak tí vaši hrdinovia sa vedia dohýlovať aj vďaka tomu Leechu. Zároveň úplne úžasné staty, hej, 20 000 HP, 1300 defense, 105 speed, naozaj akože super. Určite vám vie fungovať aj na leveli 50, keď by ste ho dali na 60, tak bude fungovať iba o to lepšie. Ďalší hrdina, ktorého nemožno nespomenúť, je Stagnite, ktorý práve splní tú pozíciu ako keby toho debuffera. V momente, ako máte Stagnite, tak ten rare hrdina Daggerka určite nemá cenu nejako robiť, pretože on robí to, čo ona, ale oveľa lepšie. 95% šanca s masterkami to viete dať na 100, na to, aby ste dali decrease defense a ešte k tomu aj decrease attack, zároveň útočí teda na všetkých. Vie ubrať aj celkom nejaký damage, zase má úplne parádne tie staty a má veľmi dobrú A1, ktorá má pomerne vysokú šancu, keď je vybukovaná 50%, na to, teda dvakrát 50%, má na to, aby dal decrease speed, ktorý, ako som už spomínal, hlavne na tých boss fightoch, čiže ten stage 7, 14, 21, vám vie extrémne pomôcť, ten boss bude chodiť málo často ako keby na to kolo a to presne vy chcete. Čiže Stagnite určite najlepší epic z tohto Faction Wars, čo sa týka zrovna Faction Wars. Hneď po ňom asi, alebo možno dokonca je ešte lepšia, je Ursula. Zrovna tento víkend v nedeľu bude na ňu garantovaný event. Keď by ste otvorili 15 Void Shared aspoň, tak určite získate túto Ursalu. Je to Void Epic, čiže není tak ľahké ju získať, ale zrovna teraz dali event, v ktorom si to viete ako keby úplne že poistiť, aby ste na 100% mali. Zase parádne stany, decrease attack, dáva tam revive, úplne parádny. Čiže určite Ursula je naozaj ten revive support, ktorého naozaj chcete mať v tom týme. Warcaster je veľmi podobný, ale neprináša revive, ale prináša block damage. Musíte si to správne natajmovať, má to na 4 kola cooldown a dáva to v podstate iba na jedno kolo. Čiže do toho Faction Wars musíte to dávať ako keby v tie správne momenty, čiže vtedy, keď príde najväčší damage na vás, tak zrovna pred týmto nahodiť, inak ten hrdina toho nespraví až tak veľa. Tie staty má tiež dosť fajn a dáva aj block buffy. Block buffy bývajú úplne parádne, napríklad proti Valkyriám, ktoré častokrát bývajú problematické, ale aj proti nejakým iným hrdinom, ktorí dávajú nepríjemné buffy. Čiže tiež Warcaster určite super hrdina na to použiť do Faction Wars. Azur, Rovan, tí nie sú nejaký úžasný. Giscard má AOE provoke, čiže zase niečo podobné ako Seneschal, akurát Giscard si ešte dáva aj ten increase defense a increase attack na všetkých spojencov, čiže z toho hľadiska je Giscard ako keby trochu lepší a vždycky si pridáva termeter, keď na ňo útočí niekto, kto má na sebe provoke alebo increase attack buff, čiže Giscard určite tiež. Povedal by som, že ak máte Seneschala, tak už Giscarda asi nemusíte robiť. Ak máte Giscarda, tiež Seneschala netreba robiť. Stačí pravdepodobne iba jedného z nich. Fearmonger, zaujímavý hrdina, tiež do Faction Wars celkom fajn. Vie tam ponahádzovať ten True Fear. Nebudem sa mu úplne nejako extra venovať, ale vie rozdať damage. Vie vám tam nahádzať ten control. A môže to byť ten taký váš, dajme tomu, nuke spolu s nejakým tým kontrolom, čiže určite sa dá použiť aj on. Knight Errant sa dá použiť ako single target nuke, vie rozdávať pomerne dosť vysoký damage, čiže jeho, ak tam hodíte, tak dokáže vám proste pozabíjať tých hrdinov, ale postupne, čiže potrebujete tam nejaký ten kontrol k tomu. Alaric, tiež celkom fajn hrdina,
Vie vám tam nahodiť decrease attack, decrease accuracy, čiže vaši hrdinovia nebudú pravdepodobne dostávať príliš veľa tých nejakých debuffov, zároveň budú oponenti uberať trochu menej. A ešte tam aj berie trošku toho termetru, trošku tam nejako, nejakú prácu vie aj s týmto robiť, stýlovanie buffov. Není to niečo úžasné, ale ten decrease attack, pokiaľ nemáte napríklad toho stagnata, tak sa vám určite vie hodiť. Chancellor Jasmine tiež není úplne najhorší hrdina. Vie vám dať dosť dobrú auru, 20%, 20% fakt není na zahodenie. Vie removovať buffy, zároveň vie slípnuť tých hrdinov, čiže vie tam dodať ako keby ten taký trošku support, trošku toho kontrolu, zároveň healovať vie, dosť veľký heal ako keby dáva. A jej a jednotka nie je nič nejaké špeciálne, zase celkom pekné staty. Outband, tiež celkom zaujímavý hrdina, tiež AOE, decrease attack. Pardon. Tiež decrease attack AOE, zároveň block active skills, škoda, že to je iba na random. A s A jednotkou vie dávať freeze, čiže tiež akože, dajme tomu, dá sa použiť, pokiaľ nemáte niekoho, čo robí niečo podobné ako on, ale trochu lepšie. Geralt, jeho by som naozaj neodporúčal, čisto iba damage vie dávať, čiže Geralt niečo podobné ako Hordin, dajme tomu. Čo sa legendárok týka, tak prakticky všetky sú veľmi dobré. Lugan je určite legendárka, ktorú nemožno podceňovať, čo sa týka Faction Wars. Vie vám healovať váš tým, zároveň tam nahodiť ally protection, zároveň dávať block active skills, čiže tí hrdinovia proti vám by nepoužívali iné spely ako ich a jednotku. Lord Chamfor tiež vám tam vie pomôcť, nahodiť nejaké debuffy, zároveň tam myslím dáva nejaký shield. Cetalia je úplne úžasný hrdina, s ňou keď ju máte, tak prakticky ten Faction Wars je zrazu úplne jak zadarmo. Silian je prakticky iba hrdina, ktorý vie rozdať dosť damage, vie tam nahádzať nejaké stany, nejaký termeter trošku decreasenúť, čiže do bossov Silian dosť fajn, na tie wavy nie je nejaký úplne úžasný. Black Knight, super hrdina, splní rolu takého toho nejakého supporta, ktorý vám udrží ako keby váš tým nažive. Minaya tiež niečo podobné. Helior, parádny hrdina, tiež ako taký support. Septimus, tak toho viete využiť ako totálny nuke, ktorý proste bude zabíjať tých hrdinov jedného po druhom. Niečo podobné ako Hordin, ale na steroidoch. Richtof, toho som napríklad ja dostal až teraz. Viete ho dať napríklad do stun setu a tým pádom pomocou tej A jednotky by vám vedel priniesť aj kontrol. Zároveň vie rozdať celkom nejaký damage. Zároveň vie dávať tie poisony, čiže to zase do bossa je to úplná paráda. A zase, hej, proste rozdať iba nejaký damage. Staty má také nič moc, je ešte k tomu aj pomalý, čiže ako nie je to niečo úplne úžasné, keď vám padne Richtof, tak to neznamená, že zrazu tá faction je free, ale je to pomerne dobrý hrdina. Raglin, úplná paráda, bude vám nám v kuse revivovať hrdinov, healovať vás, cleansovať debuffy, čiže naozaj akože Raglin je úplná topka. Baron je taká akože celkom sranda, ale vo Faction Wars tiež vie pomôcť. V momente ako si odomkne tento spell, ten Skypiercer, tak vie dávať extrémny damage. To je jediný hrdina, ktorý dáva naozaj že pure damage, čiže ignoruje úplne všetko, je to úplne jedno, čo majú na sebe, proste dá extrémny damage a proste bude zabíjať. Faction Wars krása je v tom, že môžete to proste skúšať do nemoty, čiže proste keď máte problém s nejakou waveou napríklad, tak skúste to ísť toľkokrát, dokým sa Baronovi hneď ako keby odonkne ten skill a môžete to použiť. Čiže v tomto je ako keby krása toho Barona, že čo sa týka Faction Wars alebo Duntavru, tak viete byť zdrojcom vlastného šťastia, len to treba proste viacero pokusov. Čiže toto by boli tak nejako Bannerlordi, ja vám ešte v rýchlosti ukážem môj tým, ako vyzerá na stage 21, to trvá dosť dlho. Taký istý tým používam na stage 20, stage 21 som išiel na manuál, čiže ukážem vám to asi na stage 20 na auto.
ako nejako fungujú ako keby tí hrdinovia približne a podľa toho ako keby môžete vidieť, že čo tam tak nejako približne potrebujete. Keď by som to mal tak nejako ohodnotiť, tak určite môj debuffer je tu práve ten Stagnite. Ten nejaký kontrol prinášajú dvaja hrdinovia, v podstate teoreticky až štyria. Hlavný kontrol je Seneschal, druhý ako keby taký kontrol je ten Archmage Helmut a zároveň určitú formu kontrolu vie prinášať aj Lugan a ešte aj Silian a to je práve ten blok cooldown skills. Silian to je úplná náhoda, ale Lugan ho prináša naozaj. Lugan je zároveň aj ten taký support, ktorý healuje váš tým, zároveň tam dáva ten increase defense, čiže vás aj udržuje ako keby nažive. Archmage Helmut prináša tie buffy, čiže tiež je to určitá forma supporta a zároveň rozdá aj trošku nejaký damage. Silian, ako som hovoril, taký dajme tomu control a zároveň vie proste uberať pomerne veľa. Vidíte, že je 50 a aj tak naozaj dokáže akože rozdať dostatočné bomby. Inak nikoho tu nemám nejako úplne že extrémny damage. Viac menej jediný, čo tak naozaj nejako aspoň trochu uberajú, sú Lugan a Silian. Títo zvyšní Seneschal, Archmage aj Stagnite sú čisto v takom proste nejakom tanky rýchlom builde z accuracy, aby nám ako keby nejako pomáhali. Keď chodíte stage na auto, tak určite odporúčam, keď je tam tento Blind Seer stage so Seekrom, tak označiť si tú Blind Seeru, aby nešla na kolo, lebo inak ona by tam nahodila ten obrovský shield a mohla by revivenúť, keby niekoho zabijete, potom by tam nahodila ten block damage a podobne, čiže určite rýchlejšie to trvá, keď sa zbavíte tej Blind Seery nejako skoro. Čo sa inak týka toho Faction Wars a tohto, že na auto alebo manuál, tak veľa ľudí hrá raid prakticky iba na auto. Ja by som ani zďaleka nedal tak rýchlo toľko stage vo Faction Wars, keby som chodil iba na auto. Veľa mojich tímov funguje slabo na to auto. Čiže ja som zástanca, že keď to nejde na auto, tak proste to dám na manuál. Väčšinou keď som sa mal posúvať, že dajme tomu zo stageu 16 na 17 na 18 a podobne, tak skoro vždycky som prvýkrát išiel na manuál, aby som si to určite dal na 3 hviezdy hneď ako sa to dá. A až potom som ako keby, keď už som to išiel farmiť, tak až potom som to skúšal, že ktoré stage vlastne dám na auto, že či dám hneď ten najvyšší, alebo budem musieť farmiť nejaké nižšie. Toto by bolo asi tak všetko k tým Bannerlordom. Dúfam, že som vám nejako ozrejmil, že ktorí hrdinovia sa oplatia, ktorí hrdinovia sú dajme tomu slabší a v tom Faction Wars vám až toľko nepomôžu. A vidíme sa pri ďalších videách. Vždycky to budem robiť o nejakej faction, ktorá je akurát dostupná. Čiže teraz to boli prví Bannerlordi. Možno by som mohol ísť postupne, ale zrovna High Elfovia Barbariani mi prídu ako factions, ktoré netreba nejako moc spomenúť, lebo High Elfovia sú prakticky o tom, aby vám padla Arbiterka a potom už s ňou je ten Faction Wars pomerne jednoduchý a Arbiterku získate z misií. A Barbariani sú zase o tom, že máte Seal, viete mať Haikatunu, Warmaiden, to sú hneď už traja hrdinovia, čiže tam tiež nie je nejako úplne o čom a hlavne o Barbarianoch som už video natočil. Čiže ak chcete video aj k High Elfom, tak ja ho kľudne môžem spraviť, čiže kľudne môžem rozobrať hrdinov aj pri High Elfoch, ktorí sú dobrí do toho Faction Wars, ktorí nie sú až takí dobrí, ale keď... Keď sa nejako veľa ľudí nevyjadri k tým High Elfom, tak asi k ním zrovna to nespravím a preskočím High Elfov a spravím tie ostatné factions. Čiže ešte raz ďakujem, že ste si pozreli toto video, ďakujem za tú veľkú odozvu k tomu predošlému a vidíme sa opäť pri nejakom ďalšom a dovtedy zatiaľ čauko.